Každá žena rada objavuje svet krásy. Čo ťa spomedzi inovácií najviac zaujalo a čo by si rada vyskúšala? No tak mňa veľmi zaujalo také ošetrenie, ktoré sa profilo. Aspoň myslím, že to teda správne vyslovila. Už to obkúkávam na Instagrame a na sociálnych sieťach dosť dlho a chcela by som to vyskúšať. Najviac ma zaujalo asi Botox, keďže už budem mať 30 za pár rokov a to je asi všetko. Už by som viacej do ničoho nešla. Mňa zaujíma vlastne všetko, lebo to je tak neskutočné, kam sme sa pohli, aké sú možnosti, ale zároveň som stále za tú prirodzenosť, že úplne v pohode je botox, kyselina, péry, hocičo, ale stále nech to je v tej hranici, že tej prirodzenosti. Fú, to je ťažká otázka. Všetko ma zaujalo, ale nad tým, čo by som vyskúšala, ešte budem asi premýšľať. Aká je tvoja hranica invazívnych alebo neinvazívnych zákrokov? Hlavne všetko s mierou, teda ja som podstúpila v minulosti zväčšenie pierky kyselinohyaluronovou a teda botox a tiež vlastne pod oči kyselinohyaluronovú mi dávali, ale už to bolo dávno, už mi nič neostalo, pretože ja som medzi tým otehotnela, mám malého syna, ktorý má 1 rok a vlastne počas kojenia tehotenstva sa takéto zákroky vôbec nepodstupujú, ale používam veľmi dobrú kozmetiku, takže si to tak kompenzujem. Ale teraz si to už môžeš dovoliť, takže hurá do toho? Ešte kojím, ešte nemôžem, ale momentálne sa tak cítim, že asi ani ešte mi to nepotrebujem. S neinvazívnymi nemám problém a s tými invazívnymi by som si teda počkala neskôr. Teda ten vek aj všetko určite robí svoje. Takým to vyzerá prirodzene, že starnem, ale proste stále to vyzerá, že prirodzene. No, ja zatiaľ nemám, že úplne žiadny zákrok, čiže ešte premýšľam nad tým chvíľku, ako som povedala vlastne pri prvej otázke. Kým mám pocit, že ešte netreba a páčim sa taká, aká som, tak ešte to udržiavam takto. Kedy sa cítiš pekná a sebavedomá a čo ti k tomuto pocitu pomáha? No momentálne mám také obdobie, že som si vlastne našla veľmi dobrú rutinu, veľmi dobrú kozmetiku, ktorú využívam. A paradoxne sa veľmi pekná cítim posledné týždne, keď som absolútne nenalíčená. Iba ráno si dám krémy, séra a nechám si takú peknú tú čistú pleť a naozaj sa cítim taká zhydratovaná, svieža a že som to ja, že keď sa poviem do zrkadla, tak sa úplne z toho vytešujem, že vlastne keď som bola mladšia, tak som vždy na seba všetko možné machlila a podobne a momentálne vôbec taká čistá, krásna, zhydratovaná pleť. Väčšinou sa cítim pekná a sebavedomá, keď je teda ten luteálne obdobie. Ale samozrejme mi do toho pomáha aj strava, cvičenie, že keď naozaj to dodržiavam a asi to je všetko. Pomáha mi, keď sa ráno prezlečem z pyžama, že aj keď som doma, že neostanem v pyžame, že sa proste oblečiem. A v poslednom čase som si zvykla dať aj make-up, aj keď som doma. Lebo ja som na materskej a dám si len taký buď BB krém alebo že make-up a cítim sa lepšie, aj keď som doma. Pekná a sebavedomá sa cítim hlavne, keď som že úplne sama sebou. Keď sa nemusím hrať na nič iné, keď nemusím byť nejak brutálne vážna alebo tak, pretože ja som trošku tak šibnutejšia viacej, čiže keď môžem byť taká, aká som, tak vtedy sa cítim, že úplne najlepšie a keď sa smejem. Ja sa veľmi rada smejem, že non-stop na všetkom, takže asi vtedy.